Čaute všetci. Dnes by sme vám chceli predstaviť hokejový turnaj U20 mužov vo Švédsku, ktorý sa odohral nedávno. V tomto turnaji, ktorý pre Slovákov nedopadol úplne podľa predstav, sa odohralo vedľa nádherných akcií, gólov, brankárskych zákrokov a preto sme sa rozhodli vám ho viac priblížiť. Na týchto majstrovstvách sme hrali s Českom, Švajčiarskom, Nórskom, USA a s Fínskom. V tomto videu vám však nepredstavíme všetky zápasy, ale len niektoré z nich. Welcome back to Frölundaberg Arena. At 2-0, Slovakia has positioned itself for a shot at V treťom first zápase place. Slovákov čakali Nóri. Skóre v zápase otvorilo Nórsko, ktoré už v 4. minúte skórovalo. Slováci však o 10 minút neskôr strelili ich prvý gól v zápase. Autorom gólu bol Honzek. Druhá tretina rozhodla o výhre slovenského tímu. Slováci sa dostali do vedenia po góle Dalibora Dvorského a svoje ťažko prekonateľné vedenie si zaistili ďalšími 3 gólmi a po druhej tretine tak vyhrávali 7-1. V tretej tretine sa však Nóri 3 gólmi pokúsili priblížiť k Slovákom, ktorým sa podarilo streliť ešte jeden gól. Konečný výsledok 8-4 pre Slovákov znamenal definitívny postup do štvrťfinále. Posledný súper Slovenska v skupine boli Američania, ktorí na majstrovstvá sveta takisto ako my neprehrali ani jeden zápas. Týmu USA sa už v 7. minúte podarilo otvoriť skóre. Slovákom sa však podarilo vyrovnať. Autorom tohto gólu bol Marian Moško. Američania však potom strelili ďalšie 2 góly. Slováci však aspoň znížili na 3-2 zásluhou Filipa Mešára. Ďalšie góly sa podarilo streliť už iba Američanom. A tak zápas skončil 10-2. Pre Slovákov to bola prvá prehra na majstrovstvách. V prvom zápase play-off sa proti Slovensku postavili Fíni. Slovákom sa podarilo otvoriť skóre gólom do šatne, ktorý strelil Adam Sýkora. V druhej tretine však Fíni dorovnali. A o niekoľko minút strelili ďalší gól, po ktorom vyhrávali 2-1. Slovákom sa však podarilo dorovnať. Vyrovnávajúci gól strelil Dalibor Dvorský. V druhej tretine už ďalší gól nepadol. No v poslednej tretine, 86 sekúnd pred koncom zápasu, Fíni dali gól, po ktorom vyhrávali. Slovensko preto odvolalo brankára a 40 sekúnd pred koncom vyrovnali strelou Filipa Mešára. Keďže stav bol nerozhodný, zápas viedol do predĺženia, v ktorom Fíni strelili gól už po 24 sekundách. To pre Slovensko znamenalo prehru nielen v tomto zápase, ale aj na celom turnaji. Dúfame, že sa vám toto video páčilo a že budete aj naďalej držať palce našim hokejistom na budúcich zápasoch a turnajoch. Nakoniec máme pre vás viacero špeciálnych pozdravov. Ahojte trieda, volám sa Marian Moško, mám 19 rokov, som hokejista, pôsobil som aj tento rok na majstrovstvách v ľadovom hokeji do 20 rokov v Gothenburgu vo Švédsku. Taktiež som odohral turnaje do 18 rokov, kde sme získali zlatú medailu a taktiež aj Hlinka Grecký Cup, kde sme získali striebornú medailu, kde hrali chlapci ako Juraj Slavkovský, Šimon Nemec, Adam Sýkora a podobne. A bolo mi povedané, že toto video pôjde do projektu, tak pani učiteľka, dúfam, že im dáte jednotku. A taktiež by som chcel špeciálne pozdraviť Liviu, Marianku a Miriam. Babi, držím vám palce, dúfam, že vám dá pani učiteľka jednotku a potom mi dajte vedieť, ako to dopadlo. Takže ďakujem, majte sa.